Volám sa Martin Launer, mám 29 rokov a prvýkrát som sa teda obrátil v 15 rokoch, to znamená, že už 14 rokov žijem viac menej s Bohom v rámci nejakého spoločenstva a snažím sa žiť. Mám staršieho brata, staršiu sestru a ešte jednu mladšiu sestru, sme 4 súrodenci. A staršia sestra sa dostala do spoločenstva počas prípravy na birmovku. A zo začiatku sme sa aj smiali s bratom a tak ďalej, že ja čudáci a tak ďalej. Ale potom zrazu leto, predtým ako som mal ja prípravu na birmovku, sa zrazu aj brat dostal do toho spoločenstva, obratil a už boli zrazu dvaja čudní a ja som bol... Vlastne ja som bol čudný a oni už boli tí ako keby normálni, že sa mali o čom spolu rozprávať. No a vtedy som akurát prežíval to, že som stratil partiu, ktorú som sa snažil udržať nejakou tou mojou pretvárkou. A tak som si začal hľadať nejakú novú a prišla príprava na birmovku. Mal som tam dvoch súrodencov, ktorí v podstate už ich všetci poznali, akí sú super. Tak som to nejako tak začal využívať a začal som hľadať tú partiu v rámci tej prípravy na birmovku a v rámci toho spoločenstva. Až do momentu, kedy som sa ocitol na jedných chválach, modlitieb chvál, kde sa ľudia modlili a to bol taký prvý moment, kedy sa naozaj to zažil nejaký dotyk Boha alebo niečo také na svojom živote, že sa ma tá modlitba osobne dotkla. A odvtedy to vlastne pokračovalo, že som začal meniť ten život a začal som ho žiť v rámci toho spoločenstva aj so súrodencami. No vlastne ja som v spoločenstve si našiel priateľku v rámci toho a snažili sme sa žiť ten čistý kresťanský vzťah. Viac menej sa nám to darilo a boli sme takto spolu už 3 roky. Ja som sa naozaj snažil budovať službu, snažil som sa robiť všetko správne a tak ďalej. Ale v tom vzťahu sme zažívali problémy, ktoré sme... Vtedy som mal okolo 20 rokov, tuším 20 rokov som mal asi vtedy. A bolo to také, že ja som odišiel na vysokú školu do Bratislavy. Začali sme fungovať viac menej cez víkendy. A bolo to náročné. A ja som nedával úplne ako keby tie potreby toho vzťahu, nevedel som ich naplňať. A v tom čase v podstate som spoznal jedno dievča v Bratislave, ktoré videlo, čo všetko robím pre ten vzťah a pre ňu to bolo úplne úžasné, lebo ona to v živote nikdy nezažila. A pre mňa to bolo také, že som tú kvázi nevďačnosť, ktorú som zažíval v tom vzťahu, že to není dostatok, tak mi niekto ukazoval, že to je strašne super. Až to viedlo k tomu, že som vlastne podviedol moju priateľku s tým dievčaťom a vtedy sa asi rozsypal ten môj svet kresťanský, ktorý som si vytvoril, lebo sme sa snažili 3 roky budovať vzťah čistý, kresťanský a ja som si hovoril, že mne sa nikdy nestane niečo také, že by som mohol podviesť svoju priateľku a snažil som sa žiť tú službu a celkovo mať takú predstavu o sebe, že som dobrý kresťan. A keď sa toto stalo, tak sa mi vlastne ten svet rozpadol. Moja predstava o mne samom sa mi rozpadla. A keď sme sa rozišli, prišlo obdobie asi takých, to boli 3 dní. No to teraz vyznie tak zvláštne, ale boli to 3 dní, kedy som naozaj len reval, hneval sa, nevedel spať, bol som proste zúfalý. A tak som začal rozmýšľať nad samovraždou. A nad tým, že si skočím, a tu v okolí máme takú stavbu, z ktorej to je akože ideálne. Nikto tam nechodí ale na tretí deň, keď som sa teda rozhodol, že to spravím, tak som mal ešte také, že idem na spoveď. Asi sa to teda preukázalo, ten život v spoločenstve, že idem aspoň na spoveď predtým. A išiel som do Banskej Bystrice na spoveď ku kapucínom. Len som bol úprimný, povedal som všetko tak, ako bolo, na rovinu. Nedával som si žiadne pretvárky alebo také tie všeobecné frázy, že mám problém s nečistotou alebo niečo. Proste som to všetko povedal, čo som spravil. Kňaz mi dal rozhrešenie a ja som išiel do lavice sa ešte na chvíľu vlastne pomodliť to rozhrešenie, ktoré mi dal. A ako som sedel v tej lavici a rozmýšľal teda nad tým, tak v hlave zrazu mi napadla myšlienka tak absurdná, že som vedel, že to není moja myšlienka.
Lebo zrazu mi napadla myšlienka, že som dobrý. A ja som mal v hlave to, že zničil som 3-ročný vzťah. Ublížil osobe, ktorú milujem. Ublížil osobe, s ktorou som vlastne podviedol osobu, ktorú milujem. Zničil som v podstate aj nejakú tú predstavu, alebo to, čo ľudia do mňa ako investovali, že ten môj, tú moju službu, že to bude mať dopad na všetko, čo som robil. Čiže moje predstave bolo, že ja nemôžem byť dobrý. A v tom momente som mal v hlave iba takú myšlienku, že ty si dobrý. A keď som sa spýtal, že ako ja môžem byť dobrý, tak tá myšlienka začala znieť, že si dobrý, pretože ja som dobrý. A ja som zistil, že to mi hovorí Boh. Že naozaj mi Boh hovorí, že ty máš dobré srdce, pretože ja som dobrý. A v tej chvíli som urobil asi jednu vec, ktorá podľa mňa bola veľmi dôležitá, keď sa na to spôsobila spätne. A to je, že som to prijal. Lebo som si mohol povedať, že to je kravina. A zostať v tej svojej bubline negatívnej, alebo to ako tej mojej predstave o sebe. A vtedy som vlastne len prijal to, že OK, keď Boh hovorí o mne, že som dobrý, tak mu budem veriť. A v tom momente to zo mňa nejako všetko opadlo. Bol to neskutočný pocit. Vážne, že 3 dni som žil v niečom úplne negatívnom, hroznom a tak ďalej, rozhodnutý si to skočiť. A v momente, kedy som prijal to, že som dobrý, alebo Boh je dobrý, že nie moje skutky ma definujú, ale obraz toho, koho nesiem, tak to všetko opadlo a ja som zostal strašne slobodný. Zrazu som mal chuť, že OK, nevadí. Stalo sa, idem o ňu zabojovať naspäť. Keď to vyjde, budem strašne šťastný. Keď to nevyjde, nevadí. Boh je dobrý. Bude to dobré, hej? Že zrazu mi to zmenilo pohľad. A od tohto momentu som to asi tak mal v živote stále ďalej, že čokoľvek prišlo do života, tak ja sa vraciam k tej myšlienke, že Boh je dobrý. Čo som hovoril 5 rokov predtým v spoločenstve, že Boh je dobrý a nechápal som to. A v tomto momente som pochopil, že Boh je dobrý, aj keď veci nejdu podľa našich plánov, aj keď proste sa nám nedarí, aj keď spravíme chyby, že to nič nemení na tom, či Boh je alebo nie je dobrý. Takže toto, takto vlastne dopadol náš vzťah. Nakoniec teda som ju nezískal späť, ale ako som hovoril na úvode, teraz mám manželku, sme šťastní, máme krásnu dceru a ja môžem povedať, že to je dobré.